Išli sme o 4 na 6, ľudí bolo veľa, myslím, že za tie roky, čo sem chodím, asi to bolo najviac. Počasie vyšlo, skrátka, pekný deň. Úvodným vystúpením folklórnej skupiny Vrbové prútie začíname dnešný, môžem povedať, slávnostný večer spolu s vami, účastníkmi národného výstupu na Kryváň. Som rád, že je za nami a prežili sme úspešný 50. ročník obnoveného výstupu na Kryváň a našu horu, ktorú naozaj uctievame ako symbol slovenskosti, národnosti a vôbec takého vlastenectva. A je to zhodou okolností v 25. výročí založenia Slovenskej republiky. A preto chceme aj oceniť jednak organizátorov, ktorí sa dlhodobo podieľajú na organizovaní tohto významného podujatia. Ale chcem oceniť aj dobrú spoluprácu medzi mestom Liptovský Mikuláš a obcou Pribilina, pretože sme tak ako po ceste na Kryváň, dalo by sa povedať, a nakoniec aj my s mestom Vysoké Tatry spolupracujeme, ale tá spolupráca predovšetkým aj s obecným úradom Pribilina, s pánom starostom inžinierom Milanom Kohutom je príkladná. Ale ide hlavne o to, že sa tradícia zachováva, ten vzťah ku slovenskej histórii, k slovenským dejinám a vôbec k štátnosti, ktorú sme si dlho, o ktorej sme dlho snívali a ktorú sme si nakoniec aj vybudovali. Príjemný podvečer, milí účastníci národného výstupu na Kryváň, milí a vzácni hostia, vážení organizátori. Som veľmi rád, že vás môžem dnes privítať tu v zariadení našej obce v autokempingu v Račkovej doline. Toto zariadenie už tradične je spojené so slávnostným ceremoniálom ukončenia národných výstupov. Pevne verím, že ste zažili krásny deň predkaný s zážitkami z výstupu. A tento deň ešte umocní aj slávnostný večer. Nuž, prajem vám všetkým príjemný večer a o rok, priatelia, znovu do Iňa. Pre mesto Liptovský Mikuláš je naozaj významné, že sa už po 50. krát spolu podieľa na organizácii tohto jedinečného podujatia, ktoré nemá na Slovensku obdobu, lebo ho nemôže mať. Chcem sa poďakovať v tomto momente najskôr vám, aj tým, ktorí už sú na ceste domov po úspešnej túre na Kryváň. Ale chcem sa poďakovať hlavne aj mnohým organizátorom, ktorí dlhé roky stoja za organizáciou tohto podujatia, lebo viete, že to nie je jednoduché. Všetko zorganizovať tak, aby bol v princípe každý spokojný a to chceme potom aj potvrdiť udelením pamätných medailí a ďakovných listov v rámci tohto programu, ale chcem to teraz zvýrazniť, že mimoriadne si ceníme práve takýchto aktivistov, lebo tých aktivistov, viete, dneska je hoci koľko a hlavne takých negatívnych. Takíto pozitívni aktivisti, ktorí stoja za týmto podujatím, naozaj si ich veľmi vážime a chceme ich aj oceniť. A možno aj preto tu máme akurát jednu kameru, vďaka pánovi starostovi z Pribiliny a jeho pomocníkovi, pánovi Števčekovi. A pýtal som sa, či boli kamery nejaké celoštátne a povedali mi, že neboli. Ani ráno, ani na Kryváni, ani pred výstupom, ani po výstupe. A to ma trošku prekvapuje, ale zároveň mrzí, pretože takáto správa by mala ísť do sveta a mala by byť rozširovaná medzi prostredníctvom médií, medzi ostatných Slovákov, ktorí to budú potom pozerať. Je mi ľúto, že to tak nie je. A hlavne tá verejnoprávna televízia
veľa príspevkov všelijakého druhu z regiónu ponúka, ale takýto pozitívny, ako je dnes, tá tu mala byť nastúpená prvá. Takže dúfajme, že na budúce z té výročie to bude tak. Chcem vám ešte raz popriať príjemný večer, ktorý práve začína. Bude vatra, bude veselo a chcem vyjadriť presvedčenie, že spoločne aj s Vysokými Tatrami, s obcou Pribilina, s organizačným výborom, s klubom slovenských turistov, mesto Liptovský Mikuláš bude aj naďalej podporovať a pokračovať organizácii jedinečného podujatia na Slovensku, národného výstupu na Kryváne. Ďakujem pekne. Ďakujem pánovi primátorovi. Ďakujem pekne za dôležitú spoluprácu. Tešíme sa na ďalšiu. Ďakujem pekne aj za dneskajšok. Ďakujem pekne za dôležitú spoluprácu. Úspešnú prácu. Dúfam, že ešte budeme spoluprácovať. Na budúce rok máme 100. výročie, takže som to pochopil, ak som to dobre počúval. Ďakujem. Ide taký zvá úspech, takže ty musíš pekne vidieť ešte chvíľko. Tešíme sa. Ďakujem pekne. Všetký spán, aj za podporu mesta. Všetko dobré. Klubu slovenských turistov. Ďakujem za prijatie. Mediátorov trošku potlačiť. Pozdravte pána starostu. Ďakujem pekne za spoluprácu. Pán starosta, na prvých rukách. Dúfam, že bude to aj naďalej fungovať ako na teraz. Pán motorej, budeme sa snažiť. Tak, jest tu pán starosta, všetko. Ďakujeme vám, ktorými pánu ďakujeme. A prajeme teda ešte veľa, veľa. Tak národný výstup bol pripravený veľmi efektívne. Liptovskí turisti to pripravili na 100%. Všetci účastníci, ktorí chodili hore, mali dokonale zabezpečené dobré podmienky, bolo dobré počasie a služby, ktoré mali domáci turisti, fungovali na vysokej úrovni. V priebehu toho výstupu, čo sme tam boli my, asi za tých 5 hodín, aj s čakaním, tam bolo približne tak 1000 ľudí, čo sa otočilo. Začali sme slovenskou hymnou, potom boli príslovy Matice slovenskej, ako slovenských turistov a na konci sa spievala Dozapravdu hory.